Takže čaute ľudia, vítam vás pri štvrtom futbalovom videjku. Dneska to bude ako triafán Brno, Crossbar. No a nebudem to, nezabudnite tam hodiť like, odobrať môj kanál a zakliknite sa aj zvonček, ale ja to už nebudem viac preťahovať a môžeme ísť na to. Takže, prvá strela, ja len taká skúšobrná, ale nie, taký pár. Ľudia, vidíte, že to je ľahké. Ďalšia strela. Pička, ale. Ospravedlňujem sa ešte, že tu chodia auta, lebo som stále ešte na dvore a už pôjdeme chvíľu na ihrisko, len bežte tak. No, nosíme teda jak triafa, no. Ja netriafám, ja trafám prna, ne tyčky. Toto není možné. Štyrikrát už tyčka, trikrát, či koľko, už neviem. Ja trafím Brno. Toto nie je možné. Ľudia, je to náhoda, že furt trafím len tyčku. Dneska mi to ide. A je to! Toto není náhoda, no si tam nič nestriham. A je tam. What? Yes! Máme ďalšia. Jana. Jana. Aj tam! Keď sa vám toto videjko páčilo, ja musím tam plesknúť like, odobrať kanál, zakliknúť sa aj zvonček. Ako to hovorila, uvidíme sa pri ďalšom videu, takže čaute.